Po úspešnom importe dát môžete pristúpiť k aktivácii služieb. Najskôr je potrebné nastaviť selektory. S nastavením vám pomôže sprievodca, ktorý celý proces výrazne zjednoduší. Stačí len niekoľko kliknutí. V okne s náhľadom postupujte podľa pokynov. Kliknutím vyberiete vstup vyhľadávania a wrapper, v ktorom sa budú zobrazovať výsledky. V ďalších krokoch označíte ostatné potrebné elementy. Pokiaľ sú selektory rovnaké aj v mobilnom zobrazení, tieto kroky môžete pri nastavovaní mobilnej verzie preskočiť. Podľa potreby môžete selektory kedykoľvek neskôr upraviť v časti nastavenia integrácie. Keď máte označené potrebné selektory, uložte nastavenia a pokračujte v konfigurácii priamo v aplikácii Luigi's Box. Akékoľvek úpravy selektorov môžete urobiť v tejto časti. V prípade potreby môžete nastaviť odlišné selektory pre desktopovú a mobilnú verziu web stránky. Kliknutím na tlačidlo zmeny potvrdíte a selektory sa uložia. Ak si nie ste istí výberom elementov, pozrite si video s návodom, ako vybrať správne elementy na web stránke. Po úspešnom nakonfigurovaní selektorov prejdite k ďalším nastaveniam. V rovnakom rozhraní máte možnosť upraviť spôsob zobrazovania cien alebo pridať a upravovať feedy. Keď máte selektory aj feedy nastavené, môžete pokračovať k ďalším krokom integrácie.